Vaša excelencia, vážený pán prezident Slovenskej republiky a hlavný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky. Menovanie a povýšenie do hodnosti generálov je v živote každého generála a nielen generála ozbrojených síl Slovenskej republiky veľkou cťou. Dovoľte mi, aby som vám poďakoval za to, že práve dnes, v predvečer víťazstva nad fašizmom, ste túto svoju povinnosť voči nám a ocenenie našej práce splnili. Dovoľte, aby som zároveň poblahoželal aj mojim starším kolegom, veteránom, odbojárom, ktorí, ako ste už spomenuli, svoje záväzky voči vlasti splnili s cťou. Mňa a môjho mladšieho kolegu generála Zmeka táto úloha ešte stále čaká a dovoľte, aby som vyjadril presvedčenie, že s podporou vás, prezidenta Slovenskej republiky a hlavného veliteľa ozbrojených síl, s podporou ministerstva obrany, vlády Slovenskej republiky, nevynímajúc mojich kolegov z ozbrojených síl, úlohy, ktoré sú kladené pred armádu Slovenskej republiky, pred ozbrojené síly na obranu bezpečnosti občanov a Slovenskej republiky v spolupráci s našimi spojencami v Európskej únii a NATO splníme. Teším sa a všetkým vám pripíjam na zdravie. Na zdravie. Pán prezident. Pán prezident. Dobrý deň. Veľkou účasť sa mi dostala. Je to skutečne pre mňa nie veľké prekvapenie, ale za dosti učinenie. Ja som celý svoj život zasvetil jedinej veci. A to, co som slúbil svojmu otcovi, tesne pred jeho popravou, že až príde vhodná doba, očistím jeho meno. To sa mi podarilo splniť. Ale čo tomu predchádzalo? Predchádzalo mu to, že som musel opustiť svoju vlast a našiel som porozumenie v slovenskom národe na Slovensku. Slovensko mi zachránilo život. Ja som vám všetkým nesmierne vdečný za to, že ste mi pomáhali pri tej mojej... to nebola práca, to bolo moje poslanie, aby otcovo meno očistil. Vám patrí moja vďaka Slovákom a som rád, že sme spolu, že som tu našiel druhý domov a vám všetkým za to všetkým ďakujem a prajem vám veľa zdravia, spokojnosti a dobrú pohodu. Pán generál, všetko z našej dobre. Strany vám patrí naša úcta. A zdravie. My si vždy pri takýchto príležitostiach si vážime, že pán prezident nielen, že využije svoju právomoc, ale niekedy nás do takýchto činov aj a návrhov tlačí a veľmi si to vážim, že nielen aktívnych vojakov povyšuje, alebo teda máme dnes aj nového generála, ale obzvlášť, že našich starších kolegov, príslušníkov Československého odboja dnes povyšil do generálskych hodností a teraz patrí vďaka samozrejme aj pánovi generálovi Áčovi, ktorý možno pripomínal tieto skutočnosti a naozaj nezabudol pripomínať, že sú tu dve výrazné osobnosti a pán prezident ich dneska uvedol tohto stavu. Vám želám hodne zdravíčka, aby sa vám darilo a novým generálom veľa roboty a možno menej stresov a menej takých situácií možno ako teraz máme. Neďaleko na východe. Všetko dobré a prajem pekný deň.
ale teraz tu odpoď. Ďakujem. Veľa zdravia. Ďakujem. Dúfam, že tu čo chvíľa budeme stáť opäť. Ale už nie z mojho hlavy. Ale sníme, ako to bude ďalej. Teraz už ti sníme. Urobíme si za chvíľočku spoločnú s pánom prezidentom. Ešte teraz urobí oficiálnu známu. Od ministra. Ale niekedy nás bolo, že i vlastní ľudia ukázali Taký malý domček. Poznám jedného generála. Čelo 60, lebo tam zostal iba s manželkou a vlastne nič iné nepotrebuje k životu. Dobre, už som aj ja si spojil. Ďakujeme. Generál musí mať čas. Mám ho. Ďakujem. Zdravie, šťastnú cestu domov a príjemný zbytok dnešného večera. A som presvedčený, že sa nestretávame posledný krát. Budem rád, keď sa stretneme trváza aj v meste a sadneme si na kávu. Ďakujem.